spektakule intrik. Upozorňujeme cestující, že restaurační vozej pre vás tomu dôvodou pohľadu nie je radený. Železničná spoločnosť Slovensko sa ospravedlňuje za spôsobené nepríjemnosti. Elektrický osobný vlak smer Štokické pleso stojí na koraj číslo 3 na stupte. Elektrický osobný vlak smer Tatranská Lomnica stojí na koraj číslo 1. Elektrický osobný vlak smer Poprad prichádza na koraj číslo 4.